Pán profesor, teraz niekedy by sme mali robiť postrek proti kučeravitosti broskýň. Kedy ho teda máme robiť a dá sa použiť aj pri iných ovocných druhoch? Robíme ho po opade lístia, jednak na broskyniach, potom mandliach a nektarinkách. Ten postrek proti kučeravitosti listov má veľký význam, nakoľko zabezpečuje nám kvalitnú a bohatú úrodu, na ktorú sa všetci tešíme. Čo by som poprosil, keby ste robili ten postrek mednatým prípravkom teraz v tomto období, koncentrácii 0,5-0,6% a postrikať ho tak, jak to pán inžinier Škota, náš pravidelný asistent, robí. A to nie len vrchy, ale aj kmene a konáre. Na konároch si pozrite, je taký šedastý povlak a tá meď to doslovne lieči a vyčistí, čo si môžeme o rok potom znova ukázať. Keby som chcel pokračovať v tomto, vážení priatelia, mnohí to nerobíte, tento postrek, robíte ho až na jar v období aktívneho púčania púčikov, broskín, ale prosím vás, robte to, tá med není škodlivá, urobte to aj teraz a potom na jar, v tom období púčania. A ešte keby niekto chcel, že má viac broskín, tak potom je dobrý aj sírnatý prípravok, ktorý sa dáva v období, keď je teplota už okolo 13 stupňov Celzia. Tento postrek má opravdu veľký význam, nakoľko nielen lieči strom, aby nebola kučeravosť listov, ale pomáha aj čistiť kôru a pomáha aj, aby strom lepšie prezimoval, čo je veľmi dôležité. Pán profesor, odporúčate ho robiť všetkým ako prevenciu, alebo iba tým záhradkárom, ktorí mali problém s kučeravitosťou? Všetkým ako prevenciu, i keď sú niektoré rozdiely medzi odrodami, teraz ich nebudeme hovoriť, v tých pomológiách sa to dočítate, ale čo je dôležité, urobiť ho tak, jak to Miško robí, perfektné, aby to bolo na každom tom konáriku, na každom tom výhone, aby to bolo zastriekané, čo je veľmi dôležité. Pán profesor, väčšina záhradkárov nerada používa chémiu. Môžeme ich upokojiť, že mednaté a sírnaté prípravky sú prírode blízke? Sú a odporúčam ich bez problémov.